Na Slovensku jej meno zatiaľ veľmi nepoznáme, no v zahraničí fotí reklamy pre svetové značky. A dokonca sa dostala aj na nakrúcanie filmov pre Hollywood. Modelka a herečka Katrina Gray má však oveľa väčšie ambície. Ako režisérka sa pustila do produkcie vlastného hororu. Slovenka, ktorá nakrúca pre Hollywood, je dokonca prvá, ktorá si nafilmovala svoj vlastný horor. A pritom sa to všetko začalo v Ilave. Už keď som bola malá, tak ja som chodila na herecký krúžok a venovala som sa divadlu iba miestnemu v Ilave. Takže vlastne už moja prvá divadelná hra, keď som mala 5 rokov, som robila, čo to bola, Lienka. Keď som mala 16 rokov, tak som dostala štipendium na štúdium v zahraničí. Osťahovala som sa do Mexika a venovala som sa muzikálom v španielčine. Potom som sa vrátila na Slovensko a dokončila som strednú školu a potom som išla na vysokú školu. Počas školy som veľa cestovala, lebo moja škola mi umožnila vlastne mnohé výjazdy a štipendia, tak som to všetko využila, ako sa dalo. Z Katky Greguškovej vyrástla Katrina Gray a z malého mesta na západe Slovenska odišla do veľkého sveta. Okúsila som ten modeling, fotomodeling, ma to začalo baviť. No a potom som sa odsťahovala pred 6 rokmi do Thajska, kde som sa naplno začala venovať reklamám a filmom. Presadiť sa vo svete nie je jednoduché, najmä vtedy, ak nikoho nepoznáte. No napriek tomu, ak ste dobrí, máte šancu. Keď som prišla do Thajska, sa tam naskytol casting a išla som a dostala som job. A odtedy som to proste robila stále. A tam to býva väčšinou vo svete, takže to máte niekedy aj 1000 ľudí na jednu rolu. Čo sa týka Bryce 3, čo bolo so Jean Dujardinom, tak vlastne on je Oscarový herec. A oni robili fakt, že tam bolo vyše 1000 dievčat, a čo vyzerali všetky ako ja. Ani som nečakala, že dostanem tú rolu boku z takého veľkého počtu, ale na casting idem na každý. Práve preto nakrútila už viacero hollywoodských filmov. Síce nehrá hlavné úlohy, ale dospela do štádia, že sa herectvom živí. Jedna z prvých vecí, ktorý som do Hollywoodu natočila, bolo s Markom Forstrom, ktorý natočil film Quantum Solace, to je vlastne bodovka. Potom som vlastne natočila film Hard Target 2, čo je vlastne živý terč 2. Tak to mám rolu so Scottom Atkinsonom. Potom vlastne som bola vo filme Ghost House, čo je vlastne Dom duchov. A ten bol vlastne v kinách po celom svete. A vlastne na základe toho som dostala rolu do Malajzie, lebo tam bol veľký úspech. Tak teraz som tam natočila film o zombie apokalypse. Ako rôzne role som urobila, ale mňa strašne bavia akčné a horory a thrillery. A kde hlavne, keď môžeme robiť vlastne nejaký ten boj. Mladej Slovenke odvaha nechýba. Absolvovala rôzne producentské, spisovateľské a režisérske kurzy, na základe ktorých nakrútila prvý film o denných nočných morách. A ja som ho vyprodukovala, režírovala, aj napísala, aj v ňom hrám. Takže všetko som si spravila. Ja mám strašne bujnú fantáziu a ja som chcela tie svoje nočné mory aj sny urobiť do filmu. Tak som vlastne v tomto filmu mojom, to sú všetky moje nočné mory, aj sny. Snažila som sa to trošku urobiť hororovo, aby to bolo zaujímavejšie, ale je to psychologický thriller. Je to aj strašidelné? Strašidelné, ako ja si myslím, že pre niektorých ľudí asi možno niektoré momenty budú, ale to sú vlastne viac menej zvukové efekty, takže keď si zakrie uši, tak to bude pekné iba. Nakrútiť film nie je lacná záležitosť. Aj preto sa filmovalo len 23 dní a postprodukcia trvala ďalší rok. Nemám žiadnych sponzorov. My sme si to sami financovali s mojim partnerom. On je hudobný producent a vlastne tým, že my sme si všetko robili sami, tak my sme na tom strašne aj veľa ušetrili. Tento celý film je produkt našej práce, ktorú sme si urobili sami. A vlastne to je ukážka nášho talentu, čo dokážeme urobiť aj bez peňazí. Veľmi rada by som ho priniesla aj na Slovensko, aj do Čiech a uvidíme, že kde sa uchytí. Ako si